Bábkarská Bystrica 2012. Dvojitý impuls. Medzinárodný festival bábkového divadla pre dospelých a pre deti. Od 28. septembra do 3. októbra 2012. Príďte prežiť kúsok babieho leta s bábkovým divadlom do Banskej Bystrice. Prečo si mi ozidí? Chystám sa robiť rozhovor s maďarským súborom a jedla som cesnak. Hlavnou úlohou, vieš čo, myslím si, že ich je viacero, takže skôr riešiť, čo sa počas festivalu vyvinie. Dovolujem si vás privítať na pôde úradu Banskobystrického samosprávneho kraja pri príležitosti konania Medzinárodného festivalu Bábkarská Bystrica. No, som veľmi rád, že niektorí sme stretávame sa už nie prvýkrát a to je skutočne veľmi dobré znamenie. A niektorí sú tu prvýkrát, ale povedali sme si, že nie posledný. Ale ja som dávno bol ešte malý chlapec, ale to bábkové divadlo som mal rád. Teoretik, historik bábkového divadla, zakladateľ bábkarskej školy, historik. So Mr. Vladimír Bednerský, he's historian and also theatrologist and also a founder of Puppet School here in Banska Bystrica. He did a lot for us. Ja poznám jednu herečku, ktorá by bola veľmi rada, keby ste ju vyspovedali. Ktorá? Nech sa páči, je to. Myslím, že si trošinku opakuje texty. For me, it's a little bit different from Istanbul because I am living in Istanbul and Istanbul is a very big city. Yeah, yes, like this, very, very big city. Yes, very big city. But here is very calm and very small, very green, and I like this. Yeah, I like very much. And also in this place, and everybody very nice, and for me it's very nice beginning. It was very nice to arrive here and wake up this morning and see the sunshine, because where I come from in Wales, it rains all the time. So it was lovely to see the mountains and the city busy below me. And then with Elif, we took a walk around and it was very pretty, and we came here and it looks really interesting. And the program, like I said to you before, it's like a feast, like a banquet of delightful things to see. So I'm very excited. Oh, yeah. so great. Yeah, I'm particularly interested to see how puppets are used for an adult audience, because that's not something that sort of happens very much in the UK, but Yes. I think that's a very interesting development with the work. Yeah. Ešte 7 asi. A kedy majú prísť dneska? Dúfam, že do pol hodiny prídu. Saša, tu sa poď hore. Poď na kameru. Chytila stres teraz. To nejde. A ty si skade? Z Egypta? Bo z Maroka? Víš, kde je Maroko? Ty si zo Zvierimexu, čo? No som presne vedel, že ty tu budeš a preto som sem prišiel. Či nie?
To som si čítala, že tu majú takú Alexandru ako si ty. A som tu. To mal obsluhovať bulharský tím. Tlmočiť. No ale sa na mňa vykašľali. Nie, nepotrebujú ma, vieš. A ty tu čo robíš? Ako sa cíti divadelný papagaj? No počkaj, už ma divý pohľad už.